Takže čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa. Dneska som tu sama. Toto bude video ako keby že RP, ale som tu sama. Dneska to bude z hry Metro Life. Keby bolo toto video zle natočené, no tak sa veľmi ospravedlňujem za túto aplikáciu na natáčanie. A táto séria bude nová, bude sa volať Ja a Cookie. Bude to spočívať v tom, že akože ja budem mať 18 a práve som sa presťahovala do nového domu a teda, budem mať škračka je hotovo. Takže ideme do toho. No dobre, Cookie, poď do nového domu. Jejda. A ľudia, budem hovoriť aj za toho Cookieho, keby ste chceli vedieť. Takže tak. No, dobre, Cookie, poď. A mne sa nechce, poď. Poď ty. Alebo ma vezmi na hlavu. Cookie, zabudni. Nebudem ťa brať furt na hlavu, jak úplný retuš. Ale prosím. Cookie, neser ma. Lebo pôjdeš tam za dvere vonku. No tak to dobie. No. Tak ja si idem zatiaľ vybrať izbu. Aj si mi zvon. Tak pôjdeš sám, dobre? Dobre. Tak vyberám si zatiaľ ja izbu. Kávovar. Či čo to je? Asi kávovar. Tu je nejaká izba, alebo čo to? Tu je detský kút, kúkam. Ešte tu sa môžem ísť kúknúť. Dobre, tak asi toto je moja izba. Aj keď je to veľa skriní. A tu? Kúpeľka. Sprchovací kút. Tu si budem musieť vždycky takto zavierať. Dobre. Tak to je moja izba. Idem dolu. Ja už som ísť domov. Cookie, dobrá, čakaj, ja ti otvorím. A vezmeš ma na hlavu? Hej. Ježiši, Cookie, ak si sa tam dostal? No neviem. Pane Bože. Ježiš, Cookie, budem zase celá mokrá. Kvôli tebe. No, tak prepáč, no. Ja som nevedel, že to bude také ťažké. Bože, Cookie. No. Tak ale čakaj, ja som úplne celý mokrý. Budem ťa musieť ísť kúpať, Cookie, vieš? Budeš musieť. Tak o chvíľu pôjdeš asi. Ale prečo? Ja to veľmi nemám rád. A čo je vôbec tu? Dobre. Dobre, a čo mám ja robiť? No ty? Ja neviem, čo ty chceš robiť. Ja nevieš. Ty si moja panička.
Kuky, a myslíš, že to ja budem vedieť? No, mala by si. Bože. No, a už sa mi to nepáči byť na tvojej hlave. Tak raz si chcel a teraz už nechceš? No ne. No ježiši, Kuky. No, to je dobré. A prestaň chodiť za mnou, ja si idem urobiť kávu a jedlo. Dobre. No ja si kávu, dám to tu. A prečo mne nič neurobíš? Kuky, a myslíš, že máme pre teba jedlo? Ne. Včera sme to kupovali, včera si to zjedol. Tak prepáč, no. Ja som to nechcel zjesť. A hlavne, že si to ešte prosil v tom obchode. Ja som to fakt nechcel zjesť. Bože, Kuky, nechaj ma, robím si polievku. Bože. Tie paničky dnešné. Kuky, ja som to počula, jasné. A kto povedal, že si to počula? Kuky, no. Už ma dneska fakt štveš. A prečo si dávaš 2 polievky naraz? To není naraz, jasné, Kuky, no. No, dobre. A to není ani polievka. A čo to je potom? To je druhé jedlo proste. Je už síce po obede, alebo večer, ja neviem, ale to je proste jedno už. A čo je tu tá miska takto hodená? Kuky, no, prestaň. Znervozňuješ ma, počúvaj. A prečo? Kto povedal? Kuky, no tak asi kto? Ja. A prečo na mňa tak kričíš furt? Lebo ma dneska štveš, Kuky, no. No dobre. A nechápem, prečo ten Kuky, no furt ma musí štvať. Ja som to počul. Dobre, Kuky, že si to počul, hej. Ja viem. No tak ako sa mi dá ako spravedlniť, nie? Kuky, no a ty si sa mi ospravedlnil? No, máš pravdu, ne. No tak vidíš. A už by si mohla poriadne sadnúť. Ale však bože, Kuky, no. Ja idem si pustiť telku, dobre? Ty môžeš spať, tak akurát. Tak dobre. Kuky, no, musíš byť tu. Nic sa z teba skoro nevidím. A však ty si o mnoho vyššie než ja. Kuky, no. Ja už na teba nemám slov. Mohla by som ísť von. Kuky, no, budeš tu sám. No dobre. Ale akože vonku sám? Hej, ja pôjdem do mesta. Dobre. No dobre. A prečo sa tam nemôžem dostať? Mne sa to tu nechce byť. Ježiši. Kuky, no, opávaš sa hlavne zase do toho jazera, jasné? Dobre. Ešte len si to dopovedala, už si tam. No tak mne sa veľmi nedá veriť. No to kúkam. A poď hneďkaj von. A kto povedal? Kuky, no, nebuď furt drzý, prosím, čo? A kto povedal? Asi, že ja, nie? Logicky.
No tak už chod do toho mesta, ne? Nie. No choď. Nejdem. No, dobre, už si vyšiel s nami. Dobre, čau. A už sa... Čo si to chcel povedať? Nič. No, som rada. Tak zapnem si navigáciu, lebo toto mesto ešte poriadne nepoznám. Kde by som mohla tak ísť? No síce by trebalo nakúpiť, ale nevadí, nepôjdem teraz. Kde pôjdem? Metro, Metrohal, Metromal. Asi pôjdem. Fúha. Asi pôjdem do klubu. Čakaj, tak už nebývam dávno s mamou, takže môžem ísť. A včera som mala 18. narodeniny. Aj keď už v 17 som bývala sama. A včera som práve zrobila vodičák. A niečo mi prešlo. Neviem, čo prešlo. Ale dobre. Tak ja si dám zatiaľ toto. Teraz mám zabočiť asi. To je ten klub? Nie, to je Metrofit. Ale môžem ísť kľudne. Hej, niečo mi prišlo. Nejaká fotka. Dobre. No, dobre. Sice neviem, radšej idem. Bože. Ja si zničím to moje nové BMW. Ja som vedela, že nemám zaváčať. No, už je aj noc. Ale ukazuje mi to, že mám ísť tu. Toto bol ten najhorší deň na svete. Dom? Zaparkujem tu niekde a pôjdem. Ukazuje mi to, že tu. Wow. Tak to sa poriadne zabavím. Tu sa poriadne zabavím. Dobre ľudia, takže toto bol koniec tohto videa. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Keď samozrejme nezabudnite dať like, odber, veľmi ma to podporí, blížime sa k 10 odberateľom. Takže budem rada, kým ešte vy dvaja, tí ľudia, čo chcú byť mojim odberateľom, nech mi dajú odber samozrejme.
a nezabudnite zvonček a bye!